Drahí otcovia, baziliáni, drahý otec protospeter, duchovní otcovia, milé sestričky, bratia a sestry, milí mladí priatelia. Vo svete sa diskutuje, ktorá veľmoc je taká najvyššia a najsilnejšia. Každý jednoznačne hovorí, je to Amerika. Ale podľa čoho budeme súdiť silu niektorej mocnosti? Podľa sily zbraní? Kto má atomovú bombu, je mocný? Alebo podľa sily ekonomiky? Alebo podľa množstva obyvateľov? Podľa čoho budeme súdiť to, ktorá mocnosť, kráľovstvo vo svete je najsilnejšie? Keď Kristus prehlásil sa za kráľa vtedy, keď nemá nič, a keď bol súdený ako zločinec pred Pilátom, jediný vtedy povedal jedenkrát, áno, som kráľ. Súdili ho vtedajší mocnári spoločnosti. Ale dá sa povedať, že títo mocnári boli natoľko mocní, že sa ničoho nebali. Pilát sa napríklad bál vyriec rozsudok smrti, tak použil na to aspoň symbolické umytie rúk, nemám nič s krvou toho spravodlivého. Kajfáš, farizei a zákonníci, ktorí držali vtedy náboženskú moc v rukách, urobili tento podfúk na Krista s jeho odsúdením preto, že sa ho báli. No akú moc oni mali, keď sa ho báli? A Kristus tedy ako ten, ktorý nemá nič, ako ten, ktorý je súdený, povie, áno, som kráľ. Ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Čím chcel naznačiť, že sila a moc, to nie je sila a moc zbraní ekonomiky, alebo postavenia, ktoré človek zastáva. Veď pozrite si, no čo z toho, že majú krajiny atomovú bombu a píšia sa ekonomickou mocou, ale boja sa ísť na štadióny, vojsť do reštaurácií, ísť po ulici. Boja sa, vyhlasujú stavné práva. No aké je to kráľovstvo, aká je to moc, ktorá sa bojí? A tak zistujeme, že v histórii ľudstva nebolo žiadnej takej moci a takého kráľovstva, ktoré by bolo bez strachu. Bez strachu o to, že zrazu v momente o všetko príde. A nakoniec, konec koncov, mohol to prehlásiť len ten, kto je ozajstný kráľ vekov, Kristus. A to nie na základe toho, že mu patrili zbrane, vojska, bohatstva, ekonomika, ale na základe čoho teda prehlásil, až Syn človeka bude vyzdvihnutý zo zeme, vtedy všetkých pritiahne k sebe. Na základe čoho on vyhlásil, že on celé ľudstvo získa za svoje, keď visel na kríži. A ten kríž považoval za svoj najvyšší kráľovský trón, lebo až vtedy, keď bude Syn človeka povýšený, všetkých pritiahne k sebe, všetkých sa zmocní. S jednoznačnosťou sa dá povedať, povedal to len na základe lásky, ktorú mal k tým ľuďom, ktorým chce vládnuť nie ako otrokár, podrubujúcich otrocky, ktorým chce vládnuť nie ako nejaký mocnár a politik, ktorým chce vládnuť láskou, v ktorej tí, ktorí sa mu podriadia, sa nebudú cítiť byť otrokmi, poníženými alebo ničím, ale budú sa cítiť jeho priateľmi. A do takéhoto priateľstva a k takémuto kráľovstvu Ježiš pozýva aj nás. Pozýva nás v dnešnom svete, kedy sa mnohí ľudia zmocňujú moci politickej, ekonomickej, vojenskej, a pritom všetci títo ľudia sami cítia, že ich moc je k ničomu. Darmo sa rímski cisári dávali nazývať bohmi,
božstvom. A ľudí rímskej ríše sa im musel kláňať. Keď oni sami sa tiež báli. Báli sa smrti, zrady. Vieme, že Dioklecián si dal vyvraždiť celú rodinu, lebo sa bál, že ho podrazia, že mu sadnú na trón. Alebo novodobý cár Ruska, Stalin, celé politbyro dal vystrieľať, lebo mal podozrenie, že každý z týchto členov by mohol ho podraziť. Ešte aj manželku svoju dal zavraždiť. No aká je to moc? Aká je to vláda, keď sa vládar bojí a robí nezmyselné veci preto, aby si udržal v rukách čosi? V skutku, v histórii sa len jedno kráľovstvo, jedna vláda a moc osvedčila ako stabilná, stála, bez rizika zániku. A to je vláda a moc Krista. Krista kráľa, ktorý nevládne mocou hrôzy, násilia a zloby. On vládne mocou lásky, dobra, pravdy, spravodlivosti a predovšetkým s vedomím, že on neumiera, on nestarne. On jednoducho nemôže nebyť, lebo je Boh, ktorý stvoril všetko, je absolútnou bytosťou. A do tohoto kráľovstva istoty pozýva Ježiš aj nás. Môžeme tam patriť všetci. Bez toho, že by sme museli si vybavovať nejaký cestovný pás alebo občiansky preukaz. Do tohoto kráľovstva jeho lásky sme sa zaradili krstom. Stali sme sa členmi cirkvi, tej neviditeľnej spoločnosti celosvetovej, v ktorej vládnu iné zákony, než ich vymýšľa Európska únia alebo veľmoci tohoto sveta. Vládnu tam zákony, ktoré nenarúšajú práva človeka, nenarúšajú ani jeho dôstojnosť, nenarúšajú ani jeho slobodu. Lebo človek sa tam má a môže slobodne rozhodnúť ísť s ním, patriť mu alebo nie. A tak už zostáva len otázka na každom z nás. Ako sme sa rozhodli? Povieme, sme tu, tak sme sa rozhodli za Krista. Ale či takto sa rozhodujeme každý deň? V každej situácii, v ktorej ide o potvrdenie toho, že prijali sme zásady Krista, nie tohoto sveta? Lebo od nášho kresťanského každodenného života záleží to, či naozaj patríme do Kristovho kráľovstva lásky. Či veľmi rýchlo si neosvojujeme zásady tohoto sveta, v ktorom zabúdame aj na modlitbu, aj na cirkev, aj na nejaké prikázania, ktorými nás Boh oslovuje. A riadíme sa svetskými pravidlami hovoriac, ale veď dneska tak všetci žijú. Človek si musí uvedomiť, že Ježiš nepríde s políciou, aby nás vyhnal zo svojho kráľovstva. My sa z tohoto kráľovstva vyčleňujeme spôsobom života, aký vedieme. Ak ho vedieme v súvislosti a v súčinnosti s Božím zákonom, sme tam, pri ňom. Ale ako náhle sa vymýkame všetkému tomu, čo patrí ku Kristovým slovám a jeho zákonu, už nie sme tam. Už sme sa vyčlenili. Ako hovorili naši starí ľudia, Boh totiž na nikoho nepríde s palicou. On nikoho s palicou vyháňať nebude. My sami sa trestáme tým, ak jednoducho zradíme vlastné svedomie, ak zradíme vieru svojimi postojmi, ak zradíme svojim životom toho, ktorému skutočne patrí kráľovstvo, moc i sláva. A to na veky. Preto, zamýšľajúc sa nad touto skutočnosťou, musíme si všimnúť i fakt, že Slovensko, ktoré kedysi bolo, tak povediac, kresťanské, už dnes veľa si zanechalo z toho a málo mu zostalo z toho, čo ku kresťanstvu patrí. V rodinách, ktorých sa už nepestuje nedeľa dokonca,
a už nechodia ani do cerkvy, ani na liturgiu. V rodinách, v ktorých sa už zásady evanjelia a života podľa Božích prikázaní neberú vážne, lebo svet žije ináč. Prečo by sme nemohli žiť tak na voľno, jak sa žije dnes? V rodinách, kde sa už nepozastavujú ani rodičia nad spôsobom konania svojich detí, ktorí si dávajú zabíjať nenarodených, ktoré sa riadia zásadami toho sveta. To už nie sme v kráľovstve Krista. Tam nebolo treba, aby niekto prišiel s palicou, tam sme si samými určili osud. Tak ako aj pri poslednom súde nie Kristus bude naháňať na pravicu a na ľavicu, ale my sami sa zaradíme podľa štýlu, ktorý si zvolíme vo svojej mysli a rozhodnutia, ktoré si zvolíme vo svojej vôli. Dnes ešte každý z nás máme v moci zaradiť sa do kráľovstva Krista, ktoré nikdy nepominie. Pilát a cisári tejto zeme padli do zabudnutia. Na niektorých sa spomenie iba v tom slova zmysle, že boli šikovní, vodcovia, dačo dobili. Na nich sa s hrôzou spomína, radšej zabúda pre ich krutosť, ale už nikto ich neberie vážne. Kristus vždy bol, je a bude ten istý. Len je dôležité, aby sme my vedeli aj v tomto čase zostávať pri ňom, hoc aj svet sa bezhlavo rúti kdesi iným smerom. A my to cítime. Cítime to z atmosféry, v ktorej sa človek začína báť. Viac ako predtým sa ľudia už boja. Boja sa už nie pred štátnou bezpečnosťou, pred odpočúvaním. Oni sa už boja ísť aj na ulice preto, aby vedľa nich nevybuchla bomba, aby niekto sa nerozhodol strieľať. A boja sa, lebo akási zvláštna atmosféra vstúpila do tejto doby, v ktorej už necítime moc Krista, ale moc zlého. Ale kto otvára dvere zlému? Kristus. To človek svojou slobodnou voľou otvára svoje dvere, buď Kristovi, alebo zlému. A mnohokrát cítime, že príliš sme pootvorili dvere pôsobeniu zlého ducha. Lebo dostáva sa už do našich rodín. Počujeme o posadnutí už našich detí, ktoré si berú život, obesia sa, ako včera pochovávali dievčatko v Košiciach v Nižnej Myslave. Jednoducho, príliš sme otvorili dvere zlému a preto Kristus jednoducho nevyháňa z kráľovstva. Ale my sa zaraďujeme do kráľovstva zlého sami. Preto je tu nedeľa Krista kráľa, aby sme si porovnali v mysli všetko to, čo sa týka vlády a moci a chápania tohoto v tomto svete. Boli tu rozličné vlády, rozličné kráľovstva. Počúvame správy o veľkých veľmociach, ale žiadna z nich nie je si istá svojou budúcnosťou. Jedine Kristova veľmoc je si istá svojou budúcnosťou, ktorú Kristus dosť jasne naznačil, brány pekla ju nepremôžu. Ktorú Kristus označil a budem s vami až do skončenia sveta. On teda s nami je Kristus kráľ vekov, ktorý nepovažoval za nutné vyhlásiť sa za kráľa vtedy, keď ho oslavovali, keď robil zázraky. A považoval za potrebné pripomenúť ľuďom, že je kráľom. Aj vtedy, keď v purpurovom plášti vysmiatý a bez všetkého stal pred Pilátom ako odsúdenec a povedal, áno, som kráľ. Ale nie takto si ja predstavujem kráľovstvo, ako ho vidíte vy ľudia. Moje kráľovstvo nie je podľa tých svetských predstav. Som kráľ vekov, pravdy, lásky i dobra a staviam na celkom iných zásadách, nech stavia svet. Skúsme ho v tom pochopiť a potom zistíme, koľko vecí ešte musíme poopraviť vo svojom kresťanskom myslení. A prosme zároveň aj Matku Krista kráľa, Máriu, našu nebeskú Matku, aby nám v tomto chápaní, zvlášť v dnešnej dobe, keď mnohé moci a mocnosti sa hlasia k životu, sme si je zvolili správne. To Kristovo kráľovstvo, lásky, dobra i pravdy.